thank wow. <laughs> Dnes vítam u nás veľmi špeciálneho hostia a špeciálny je nielen tým, že má čo povedať, ale asi aj tým, že sa nám tak trošku uh, trvalo, kým sme ho sem dostali a zhruba pred rokom sme sa prvýkrát zhovárali o tom, že ku nám príde a teda naozaj ku nám prišiel, je to Adela Vincelová. Naozaj? To je, to je rok? Dobre, to tak, už je rok. To tak tak, je rok. Som špe tak to sa robí zo seba špecialita. Mohla som to ešte potiahnuť trošičku, ale dobre. A som rada, že som tu, neviem prečo to toľko trvalo, ale asi kvôli tým našim rodinným zmenám, že... Áno, áno, tak. Ako... Lebo sme sa chceli o nich zhovárať a ty si áno. o nich ešte hovoriť nemohla, takže to bola jeden z dôvodov, prečo sme si to tak trošku posúvali. Mm -hmm. A myslím si, že je teraz práve ten správny čas, že sa už o nejakých veciach aj zhovarať možno budeme môcť. Áno, ale ono nám nikto nedáva nejaké akože hranice, čo môžeme, čo nemáme, čo nesmieme, je to skôr taký nejaký náš vnútorný pocit a vôbec nechceme z nášho dieťaťa robiť teraz akože tú najzáhadnejšiu špecialitu tejto spoločnosti. Nám je len tak v komforte, keď uh, zbytočne nehovoríme, ale zase si myslíme, že je celkom dôležité, povedzme, o téme adopcie, všeobecne možno nejakú osvetu robiť, takže hľadáme ten prienik medzi tým, kedy to má zmysel niečo povedať a kedy je to už také, že na čo, pozrite si... Iné deči. K dieťaťu sa ešte dostaneme, ale ja začnem... Ja, ono je to zaujímavé, lebo je teda rok 2024 a ono to vyzerá, ako keby to bolo rok jubilejí, teda podľa toho, čo som si našiel. Že 1994 bolo, keď prvýkrát Adela moderovala. Ja to pravda. bolo 30 rokov. Potom je tam, že 1999 to bolo fan rádio, to je 25 rokov. A Aha. 2004, to je 20 rokov, bola vlastne superstar. Takže úplne, že jubilejný ty rok... Ty si prvý človek, máš... ktorý by to takto zhrnul. <laughs> ja by som mala... Tak asi ja ho slavovať, no. Máš ty uh, vo svojom živote zmysel pre takéto nejaké medzníky? Alebo, alebo dávaš si život do nejakých medzníkov a takých tých kľúčových situácií, ktoré tam majú tú rolu a nejakým sa spôsobom zaslúžili o to, ako to teraz vyzerá? Asi ich nevnímam v rokoch. Ja normálne si musím spomenúť, že kedy sme mali svadbu a, a takto, že tie roky sa mi trošku strácajú. Ale sú to určite momenty, ktoré viem, že niekam ma posunuli alebo v niečom ma zlomili alebo niečo ma naučili a tak to určite mám. Či sú to povedzme, že vzťahy s nejakými ľuďmi alebo sú to tie profesné záležitosti, viem, že tak tu sa niečo vo mne udialo alebo toto mi dalo nejaký priestor, toto ma niekam posunulo tak to mám. Posunu Kam si sa posunula za tých 30 rokov? Čo, čo bude tá najzasadnejšia vec, keď to hodnotíš ako profesionál, moderátor? z profesionálneho hľadiska. Hm že mám pocit, že si stále viac nachádzam nejaké svoje miesto a že sa stále viac ako keby vraciam do svojho domčeka ako osoby lebo človek, keď má nejaký vek alebo keď niečo prechádza, tak je taký rozkývanejší viac a rozkývaný je potom aj v tom zmysle, že odchádza od seba a ja mám pocit, že sa tak stále vraciam nejako k sebe, ale to teraz hovorím o tej osobnej rovine, ale tá sa od tej pracovnej nedá oddeliť, takže mám pocit, že toto sa deje že sa stávam takým väčším pozorovateľom, že menej veci prežívam. Ale to hovorím teraz tu z tohto horčicového gauča a vidím idem von a možno že mi dá život veľkú, nejakú, nejaký dôkaz o tom, ako to ešte nemám, hej, ale ja, ja, to tak subjektívne vnímam. Chápem, ale keď sa, keď sa, na to pozrieš treba mm. s tým spôsobom, že ty už si si vyskúšala v rámci kariéry moderátorskej rôzne formáty a počas toho obdobia, ako vlastne robíš túto prácu, aj sa menili tvoje preferencie, že sa napríklad si povedal, že v tomto som sa dobre cítila 5 rokov a po 5 rokoch si, mm, a vlastne sa v tom až tak dobre necítim. Musela si si nájsť tú cestu alebo myslíš, že tá cesta ešte neskončila? Myslím si, že vždy som sa snažila práve držať to, to, držať sa toho svojho a to moje je vlastne necharakterizovateľné alebo definovateľné reláciou, ale tým ako, ako sa ja cítim. Lebo ja sa napríklad veľmi dobre cítim v Milujem Slovensko, veľmi dobre sa cítim aj v Možné je všetko, kde, kde v podstate akože naozaj sa jašíme a veľmi dobre sa cítim, keď vediem možno aj vážnejší rozhovor v trochu inak, to všetko som ja. Takže keď náhodou sa za ten čas udialo v nejakom formáte, že to prestávalo byť mne rezonujúce a možno sa ten formát ani nezmenil, možno, že ja som sa nejako zmenila a posunula, tak som sa z toho tak vyplazila, takto som sa nejako vyplazila zo superstar, pretože som skôr mala už pocit, že OK, tak vlastne sa tam stále spieva, vždy sa tam hrotia nejaké emócie, príbehy a, a, a potom niekto vyhrá, na koho sa buď zabudne alebo, alebo nezabudne. A tam som mala pocit, že je to stále o tom istom, tak tam som povedala, že, že ďakujem za príležitosť, lebo Superstar ma vystrelila a, a, a Peter Nunes mi dal vtedy šancu, takže na to nikdy nezabudnem, to bude vždy pre mňa tak, že akože na piedestali tá Superstar, ale mala som pocit, že po štyroch rokoch, že teda... Už, už ma to až tak nejako nenaplňa, pri všetkej úcte k tomu formátu. A potom sa mi napríklad stalo vo FanRádiu, že aj tam nastali nejaké, nejaké programové zmeny, ktoré z môjho pohľadu okresávali možnosť sa prejaviť a, a, a byť možno ja neviem, tvorivý a trošku taký... Slobodnejší ako sme boli zvyknutí a, a keď som mala pocit, že, že ma to už tlačí do takého nejakého hovorenia a Vaty a o tom, že hráme skvelú hudbu a je 6.30, tak som tiež z toho už uh -huh. potom tak vycúvala, ale vlastne rovnako to fan rádio pre mňa ostáva najväčšia životná srdcovka a som rada, že tam raz za týždeň so Saifom máme hodinku svojho, svojho nepričetná. Keď to takto hovoríš, a tam je jedna veľmi zaujímavá vec, ja ju vnímam a musím povedať, že v zásade som asi aj jej súčasťou, lebo tiež ako novinár sa pokúšam o to, že tu teraz vlastne vediem rozhovor s tebou pred kamerami. A mne sa zdá, že tie posledné roky naozaj otvorili možnosti aj ľuďom, ktorí sú úplne amatéri na to, aby si spustili, otvorili, založili si podcasty, urobili rôzne internetové relácie. Ako ty, ako človek profesionál, ktorý je v tej branži doma, ako vnímaš otvorenie tohto priestoru a aj to, čo sa v ňom deje, lebo nie je to úplne také tá klasická rozhlasová Slovenčina alebo rozhlasové moderovanie. Tak v prvom rade si uvedomujem, koľko ja robím prehreškov voči Slovenčine. Teda snažím sa ich nemať, ale práve sme sa včera o tom rozprávali s kamarátkou, že keď, ma, keď hovorím vetu a, a, cítim, že už nebudem vedieť správne vyskloňovať to slovo, tak rýchlo ho nahradím nejakým krásnym kvetnatým poetizmom a ľudia si myslia, že ak som to pri pritom ja som sa len bála skloňovať. A, takže v tomto nie som nejaká prísna. Určite, keď je to už priveľa, že, že naozaj sú slova, ktoré sa dajú povedať po slovenské, teraz zbytočne tam tlačíme tú angličtinu, ktorá mne neprekáža, ale mám takú nejakú svoju vnútornú mieru, tak ma to trošku irituje, ale snažím sa hlavne nebyť voči, keďže to sú väčšinou mladí ľudia a mladší ľudia odo mňa, tej mladšej generácii taká akože oči a skôr to pozorujem a myslím si, že tam veľa šikovných ľudí, ktorí využívajú využívajú svoj priestor veľmi umne um, a niekedy sa nám stáva, že všetkých youtuberov, podcasterov tak hádžeme do jedného vreca, že to sú tí, čo tak nejak rýchlo chcú akože zaujať. Myslím si, že tá pravda sa aj tak časom ukáže a tí, ktorí nemajú čo povedať a nemajú už ďalej čo tak rýchlo zhasnú, a tí, ktorí majú čo, tak ten priestor stále naďalej využívajú. Teraz mi len tak napadne, ja neviem, podcast Peťuž na skle. Je to dievčina, ktorá, Petra, ktorá študovala, myslím že digitálne média niekde v, Zahra v Nemecku, že je to baba, ktorá má vzdelanie, vie, čo robí a vedie tie rozhovory veľmi uh, uvoľneným spôsobom a vidno, že sa zaujíma. Alebo aj Nika Vujsič, dúfam, že hovorím správne, mm -hmm. je To sú dve dievčatá, ktoré mi teraz tak napadli, um, o ktorých si myslím, že... Ona, myslím, že jadrovú fyziku študovala Čiže pozeráme nejaké akože baby na instáči a, a máme pocit, že to sú také nejaké, nejaké dievčiny, ktoré sa neviem, kde vzali. Uh, ale myslím si, že idú často aj do hĺbky. A dávajú priestor témam, ktoré sú dôležité, jazykom, ktorý vie osloviť aj, aj mladších ľudí. Ale to vlastne neviem, či sú mladší, lebo to sú tiež takí triciatnici. No, tak. tak, už odo mňa sú mladší. No, zkrátka snažím sa uh, sa na to pozerať nejak otvorene a chápať, prečo je čo pre niekoho atraktívne. A, a potom sú samozrejme aj tvorcovia, kde si hovorím, tomu vôbec nerozumiem a dúfam, že moje dieťa toto nebude sledovať. No. A myslíš si, že sa možno zmení či už teda tvoja profesia, tá moderátorská, alebo samotný televízny biznis práve pod tlakom toho, tých vplyvov, ktoré do nich prenikajú, práve týchto nových, nových ľudí, nových tvári, nových spôsobov komunikácie s poslucháčom, s divákom? Tak ono sa to už, myslím si, že aj mení. A myslím si, že to, ako napríklad niekto vedie podcast, dnes sa veľmi neodlišuje od toho, ako niekto verím, že prírodzený normálny moderuje v televízii, že už nikto by asi neakceptoval mm. nejakú veľkú strojenosť alebo nejaký silný afekt. A že skôr si myslím, že sa to všetko tak nejako polučťuje a zautentičňuje, či je to televízia, či je to podcast alebo nejaká iná platforma. Ale určite sa mení tá určite sa mi tie cieľovky a to množstvo tých bublín, v ktorých sa um, nejako tie témy a, a ten zámer uh, riedi. Takže, ale nie som žiaden analytik, vôbec nemám žiadnu víziu toho, čo ako bude. Myslím si, že tá televízia vždy bude nejaké svoje miesto mať, ale ja si hovorím s tým, že neviem, jak to bude, že som vďačná, že som ešte zachytila v nejaké ére, kde Uh, kde to ešte niekto sled, sledoval a sleduje. Nemáš strach, že, že sa objaví o 10 rokov, v, ja neviem, v Let's Dance, že AI verzia Adely Vincevej alebo, alebo Viktora Vinceho? Áno, aj toto je silná téma, ale ja sa to všetko snažím brať s takým nejakým prijatím, že takto ten život ide a Uh, najhoršie, čo človek môže robiť, je lipnúť a báť sa, že príde o niečo, z čoho si iluzórne vytvoril svoju existenciu. Lebo keď ja uverím tomu, že som moderátorka, uh, osobnosť a celebrita, tak uh, mám veľmi krehko nastavenú svoju existenciu, pretože to takto môže zajtra zmiznúť. Takže hovorím si, keď ma má aj nahradiť, znamená to asi, že mám niekde inde v živote svoje miesto a možno to bude ťažké, možno to bude nepríjemné, ale to asi výzva, ktorú mám zažiť. Ja sa priznám, že včera som si čítal náš uh, starší rozhovor, uh -huh. taký ten posledný väčší. A, a budete mať s Viktorom 7 rokov, pamätám si to presne preto, lebo sme ho robili pár dní po... Vtedy ja vás vždy volať? Áno, nechali... áno, budem to aj chodieť, kalendár. A ty si mi vtedy povedala, že si so žiadnym iným mužom nezažila takú prirodzenosť spojenia ako práve s ním a že aj to bol dôvod, prečo ste sa vlastne vzali. Tak sa pýtam, že či tam tá prirodzenosť pretrváva a aké, aké formy nabrala. Mm -hmm. 7 rokov od svadby teraz, ja si ma trošku týchto... <s�> a 9 mesiacov predtým um, ste boli spolu. No opäť, ono to teraz um, takto, môj život je relatívne verejne známy a ja zase akože sa nejak neskrývam, lebo mm, to veľmi uberá energiu um, robiť zo seba detektív, detektívny príbeh. Ale mala som partnerov aj predtým, aby to teraz nevyzeralo, že oni boli nejakí nesprávni alebo zlí. Ja si myslím, že ja som sa v mnohom zmenila, aby som vedela s niekým sa prirodzenejšie napojiť. Čiže to bola taká aj práca na sebe samej, aby aby som mohla dorásť do takéhoto nejakého vzťahu, o ktorom tiež vie len pán Boh a, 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 a osud, že či bude ten uh, už definitívny. Uh, ale tá prirodzenosť toho spojenia vyplýva asi z toho, že Viktor je veľmi, veľmi otvorený, veľmi férový, veľmi, veľmi, veľmi rozumný, rozhľadený človek a zároveň aj veľmi citlivý a to uh, namieša takú kombináciu, s ktorou sa dobre žije, pretože aj keď sa blíži k nejakému konfliktu alebo k niečomu, čo by mohlo byť um, nejakým spôsobom um, medzi nami napete, tak to vieme normálne odložiť a vieme sa o tom porozprávať. A to nie s každým uh, tá, sa dá, tá, tá, pretože tak ako sme sa bavili o tom, keď ľudia majú nejaké frustrácie a nesebaistoty, tak to vlastne hneď tak ventilujú a, a je to tá jednoduchšia cesta. No. Či už je to vo vzťahoch, či je to vo vnímaní politiky, či je to vo vnímaní sveta. Vlastne to vo všetkom sa človek správa nejakým jedným spôsobom. Nemôže byť človek chápavý by vo vzťahu a, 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 a potom nenávistný. Niekde na Facebooku, ja si myslím, že tí ľudia to tak všetkým nejako pre, uh, uh, prelievajú v tom svojom živote. A Viktor je práve taký, že v tomto je on pre mňa veľkým vzorom, že on nepúšťa ani emócie napríklad práve do tých politických záležitostí, že sa snaží veľmi um, objektívne všetko vnímať. Keď sa ho aj na niečo opýtam, že ako je to v tejto a v tejto veci, on povie, tak toto zatiaľ je. Niektorí tvrdia, že už je to takto a hentako, zatiaľ nemáme dostatok informácií, takže to netreba riešiť. Čiže určite sa jeden od druhého. Áno, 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 určite, určite. A, a je aj nejaká 13. komora, komnata, ktorá zostala nedotknutá aj napriek tomu, že prišiel ten partner do života, lebo partneri nás menia. Ale... Že niečo, čo nedokázal mm -hmm. zmeniť... Ako to, ja si myslím, že to ani Viktor nezmenil. To ja som... Ja mením uh, v sebe tak, aby som mohla asi priťahnuť takého partnera. Mm, asi, asi áno, aj keď teraz... Neviem to vlastne vyhodnotiť, tie 13. komnaty sa často ukážu až v nejakej situácii, mm -hmm. lebo človek má zo seba pocit subjektívne, že toto má vyriešené, tamto má vyriešené a potom príde nejaká situácia, ktorá zrazu ukáže, aha, tak toto vôbec nemáš vyriešené. Čiže ja si nedovolím tvrdiť, že nemám nejakú 13. komnatu a, a mám aj svoje nejaké strachy, obavy, neistoty, ale minimálne tú 13. komnatu v sebe príjmam, alebo to, že mám aj taký tento šatníček, v ktorom sa zbierajú nejaké moje, taký nejaký menší démonikovia, ale nebojujem s nimi, lebo si hovorím, je to prirodzená súčasť, nepopieram ich a keď sa niečo také ukáže, tak si poviem, OK, asi mám ešte s čím pracovať. Vy ste už, myslím, že zhruba rok to bude, čo ste sa stali adoptívnymi rodičmi. Už, už vyše teraz. Prvýkrát mal... máš nesprávny časový údaj, ale teda na to, koľko si ich dal je to... <laughs> no, <laughs> no, ale zrovna pri tejto zásadnej veci <laughs> hey. ospravedlňujem sa aké to bolo. Urobiť práve to. Lebo myslím si, že jasná, jedna vec je to rodičovstvo, ale, ale na začiatku toho celého, a keďže to naozaj ide o adoptívne rodičovstvo, je asi to zásadné rozhodnutie. A to rozhodnutie nevznikne zo so dňa na deň, mm. z hodiny na hodinu, predchádzajú mu asi mnohé konverzácie, či už medzi partnermi alebo s najbližšími, s kamarátmi, s rodičmi. Ako to prebiehalo u vás? Tak u nás to bolo vlastne vo veľkom voľnobehu, pretože sme rovnako prijali aj to, že je veľmi pravdepodobné, že prirodzene dieťa mať nebudeme. Tak sme to nejak brali ako ako nejakú vyššiu vôľu, ktorú sme sa rozhodli prijať a akceptovať a nejak s tým nebojovať. Ani sme sa nerozhodli pre umelé oplodnenie, ktoré by podľa všetkého asi bolo normálne funkčne prebehlo. Ale povedali sme si, že sme to zvolili so aj taký trošku racionálny a taký matematický, že stále je na svete dosť detí, ktoré nemajú rodičov, tak na čo sem ešte akože, mm -hmm. ťahať ďalšie. Čiže neuvažovali ste ani napríklad nad náhradnou matkou, že necháte vyvinúť si nie, nie, dieťa nie, nie, náhradnou Nie, vidíš, teraz som v sebe zacítila taký ako, že také prudké odmietnutie až odsudenie. Takže musíme si na to dať pozor. Ako áno, v našom príbehu sme to, sme to nechceli. A tak sme si povedali, že je dosť detí, ktoré nemajú rodičov, tak teraz to poďme skôr takto kombinovať. A sme to nechali v takom voľnobehu, pretože a samozrejme aj tie procesy sú trošku, trošku dlhšie, aj to čakanie je dlhšie. A my sme do toho išli bez akejkoľvek si myslím, že nejakej veľkými silnej vnútornej túžby. Stať sa rodičmi čím skôr, lebo to je tak niečo neznáme, tak niečo náročné, aj krásne, ale to je ako keby... Keď vám príde niekto porozprávať o tom, ako bolo vo vesmíre, no tak ja neviem, veľa rodičov mi rozprávalo o tom, aké to má deti, som to iba tak počúvala, že hm, skôr to znie akože, ako, akože to je dosť náročné, ale super. A nedá sa tá emocia preniesť. Takže my sme si povedali, tak dajme tam tie papiere a pôjdeme krok za krokom. A keď nám zavolajú, tak sa pôjdeme teda pozrieť na občana. A, alebo občianku a tam zistíme, či to nejak funguje. Lebo až to sr srdcové rozhodnutie je to správne, lebo mm -hmm. to sa nedá predtým vyšpekulovať. A, a, a tak sme to aj nechali a myslím si, že tak to bolo správne, pretože tak to má aj byť, že človek napríklad nemá hneď prijať. A prvé dieťa, ktoré mu ponúknu, pokiaľ cíti akýkoľvek jemný nejaký dizonant, že to nie je, nie je ono, že jak na prvom rande, vieš, že... no, Ja, ak môžem do toho ti vstúpim, lebo ja som no. tu mal zhodou okolností uh, minulý týždeň uh, koučku, mediatorku Zorujenku Grohoľovú, mm -hmm. ktorá napísala knihu Moderné macochy a ona teda sa odvoláva aj na behaviorálnych vedcov mm -hmm. a tí tvrdia, že vlastne pri cudzích mláďatách, ja to dávam do úvodzoviek to slovo mláďatá, nemáme... Primárne vlastne mm -hmm. cítiť tú emociu lásky alebo náklonosti, mm -hmm. že tá sa musí vytvoriť. A je možné ju vytvoriť aj pri takom tom prvom kontakte. Nie je na to nutné ako absolvovať to niekoľko týždňov, mesiacov a podobne. Uh, rozumiem tomu, ja to pri cudzích mláďatách tiež nemám. <laughs> ale... A myslím si, že to mnohí rodičia nemajú. Ale pri tejto adopcii... Uh, a to nám vlastne hovorili aj všetci tí odborníci, ktorí sa okolo toho a v tom celom pohybujú. Si myslím, že to funguje nejako inak. Že, že, a možno, že teraz budem pôsobiť nejako veľmi EZO alebo nejako zvláštne, hoď neviem, čo je vlastne na tom zlé, ale že tam preskočí nejaká iskra, ako vieš, keď idíš na prvé rande, tiež je to cudzí človek. Tiež to nie je tvoja máma, tvoj otec, ku ktorým v ideálnom prípade by si mal mať blízky nejaký pokrvný vzťah. Tiež je to zrazu type, ktorý tam sedí a ty buď zacítiš niečo, alebo nezacítiš. že je tam nejaká energia, nejaký moment, tak niečo vesmírne sa tam udeje. A na to nie sú podľa mňa nejaké úplne že vedecké štúdie, že jednoducho každý tvoj partner je cudzie mláďa. <laughs> tak potom to funguje aj s tými malými ľuďmi. A, a, a oni z tých skúseností hovoria, že keď tam cítite, že to nejak nepreskočilo, tak nechoďte do toho, lebo že. To, to, potom robí len väčšiu zlobu a to dieťa sa má cítiť naozaj milované. A my sme prišli na to prvé stretnutie a boli sme voči tým našim pocitom veľmi, veľmi ako pozorovať, nechceli sme sa presviečať, že wow, cítime to tam, aby sme, aby sme, nešli do nejakej ilúzie alebo lži, alebo by to nebolo fér voči nikomu. A my sme si potom sadli do auta a sme si tak povedali, že tak, mne sa, tak neviem, mne sa, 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 sa ľúbi. A preto je to aj tak vymyslené v tom systéme, že sa potom stretávate viackrát ešte za prítomnosti tej profi za prítomnosti t -t -t tých odborníkov, psychológov. A tam nám vlastne ten pocit sa len potvrdzoval. Takže už keď sme si ho brali domov, tak už sme vedeli, že nejako, a to asi adoptívni rodičia vedia pochopiť ten pocit, že je náš. No, no, náš, že patrí nejako k nám. Zvažovali ste alebo nie vy dvaja, ale tým, že obaja ste verejne exponovaný pár, Zohralo to nejakú rolu možno v tom, ako vlastne ku vám pristupovala tá tretia strana, teda tie úrady, ktoré rozhodovali o adopcii a podobne? Ja si myslím, že nie, a teda dúfam, že nie, ale myslím. Možno či už negatívne alebo pozitívne. Myslím si, že nie, že to je. A ja teda, ako som aj vnímala všetkých zúčastnených, že, že tento svet tých, tých, týchto malých detí, ktoré idú na adopciu, tak krehký a tak strašne tam dôležité, aby tam naozaj všetko po tej emočnej stránke prebehlo správne, že to oni naozaj, myslím si, že primárne strážia a riešia, aby toto fungovalo, aby dobre bolo. <laughs> a či to už je s niekým známym alebo neznámym, tak to... A oni sú vlastne radi, keď tie deti nájdu naozaj ten svoj vhodný domov. Takže si myslím, že Ni nič také som nejak nevnímala. Prekvapilo ťa niečo po právnej stránke, že ako dlho vlastne celý ten proces trvá, alebo ti to dalo časom vlastne logiku, že áno, je správne, že trvá tak Niektoré veci sú určite správne. Je určite správne, aby bola m, zachovaná možno nejaká taká, nazvime to, skúšobná doba, pretože sa naozaj môže ukázať, že tí rodičia nie sú takí, ako sa to možno sprvu zdalo, alebo to nie je úplne ideálne prostredie aj keď to samozrejme pre to dieťa je potom ďalšia trauma, keď už druhýkrát od ide preč, aj vlastne ako keby druhýkrát odmietnuté. ale potom sú za niektoré tie právne procesy, ktoré si myslím, že by sa dali robiť rýchlejšie a že by oveľa rýchlejšie a skôr mohli tie deti ísť do rodín, ale nebudem to teraz nejako veľmi komentovať, lebo sme vlastne tiež ešte v tej fáze toho čakania a rozumiem asi aj tomu, že Všade leží veľa papierov na stoloch a, a, a berieme to tiež, takže je to, ako to je a asi to tento čas potrebuje, tak sa tým vnútorne nejako zbytočne ne, netlakujeme a nestresujeme. Ty si to spomenula už úplne na začiatku, keď sme začali tento rozhovor, že vlastne nejaké veci komunikujete aj vzhľadom na tému adopcie, lebo si myslíš, že by mala byť komunikovaná. Ja tiež mám pocit, že vlastne aj štatisticky je dokázané, alebo vedecky, že teda a plodnosť a pôrodnosť klesá vo svete a reprodukčné zdravie my nejak veľmi ako keby ho mm. nehajpujeme, nehovoríme mm. o ňom, nestaráme sa oň. A máš pocit, že vzhľadom na toto celé, že je tam práve to B, že, že mali by sme viac uh, klas dôraz na to, že budeme o tom hovoriť, že, že budeme vlastne preventívne uh, šíriť myšlienku o tom, že áno, tie adopcie majú zmysel a podobne? No tak myslím si, že to je nejakým vedľajším efektom toho, čo žijeme a čo robíme a čo sa snažíme komunikovať, verím, že v nejakej rozumnej miere. A aj ja to v nejakej svojej bubline vnímam, že mm -hmm. sa o tom možno viac hovorí alebo že to ľudia vnímajú prirodzenejšie úplne sa to posunulo podľa mňa od nejakých čias, keď sa napríklad deťom nehovorilo, že sú adoptované, keď sa to bralo ako niečo, že len aby sa to nedozvedel a aby teda, lebo ako keby to bolo vnímané ako možno nejaká až hamba pre tých rodičov, že to nie je ich dieťa. Vlastne to je pre mňa, pre mňa subjektívne veľmi nepochopiteľná vec, ale rozumiem, že ľudia majú rôzne svoje vnútorné nastavenia. A teraz je vlastne ten trend, to hovorí tomu dieťaťu, od najmenšieho malička, lebo je to úplne normálna prirodzená vec a nič to nemení na láske a na vzťahu. Skrátka nemusí každý človek prejsť nejakými pôrodnými cestami konkrétneho človeka, aby patril do nejakej rodiny. Zároveň niekto prejde pôrodnými cestami človeka a nerozumie si s tým človekom celý život. Takže vlastne rodina je veľmi, veľmi taká akože fluidná záležitosť z môjho pohľadu, keď ju chceme pomenovať nejako presne. A, a vnímam to, že, že je to lepšie, aj teraz, aj minule som bola na nejakom podujatí a prišli tam za mnou takí rodičia s takým dievčatkom a hovorí, že ona by sa chcela s vami odfotiť, tiež je adoptovaná a tiež to povedali tak. A nebolo to vôbec také, že, že teraz ona byla, že nehovorme o tom, bolo to také? A ona, áno, jasné, v takom, v takom absolútnom prijatí. Takže si myslím, že tak, ako dochádza k oveľa väčšiemu prijatiu u tých jednotlivcov, že je to normálne, či už ten, ktorý je adoptovaný, alebo tí, ktorí adoptovali to vo veľkom prijatí aj, aj, nejako deklarujú, tak tak si myslím, že to prijatie prichádza aj v spoločnosti ako výraznejšie. A nesretla si sa teda so žiadnymi predsudkami od okolia? Zatiaľ nie, ale ja sa domnievam aj to, že si z toho okolia ako keby priťahujeme, alebo že okolie nám vždy zrkadli to, čo máme my. Čiže keď sa my budeme báť, že ježiš, čo bude, ako bude, a to sa mi inak potvrdilo aj v iných v mojich sférach životných, že keď, keď ja budem vychádzať z domu s tým, že o, kto ma bude obťažovať, o čo sa mi stane, tak sa to deje. Ak ja to neriešim, tak ma nikto nerieši. Čiže vlastne, aj keď hovoríme, že máme pocit, že spoločnosť na nás robí nejaký tlak, tak len my robíme na seba tlak, ktorý nám spoločnosť zrkadlí. Čiže ja dúfam, že keď budeme dostatočne vyharmonizovaní v tejto téme, <laughs> že verím, že sa ani nič zvonka také nebude v tom našom príbehu diať, ale určite o, nás nejaké výzvy čakajú. No a to, to pôjdeme zase krok za krokom. A to sa budeme o 10 rokov možno tak, zhovárať. Tak, spolu. Tak, tak, tak. Dobre, ešte sa opýtam na poslednú vec a to je uh, Let's Dance. Mm -hmm. Nemôžem ho vynechať, lebo je to deviata séria, ty sa znova vraciáš, mm -hmm. ty si si tam už vyskúšala naozaj všetky, na všetko. všetko, čo sa dalo. <laughs> Budeš tam opäť ako porodkyňa. Naplňate ešte ten formát. Aký, aký máš vzťah ty k rutine v rámci práce? No, takto myslím si, že práve veľa tých projektov, ktoré robím, vlastne rutinu neprinášajú, lebo aj uh, ty tu rutinne sedíš na tom istom kresle v tý, pri tých istých kamerách, ale vždy sa tu deje iný príbeh a to zažívam aj ja v trochu. Inak zažívam to aj v tom Milujem Slovensko, čo robíme 11 rokov. Vždy ma to baví. To je zkrátka... Vždy, vždy sa niečo iné udeje a myslím si, že aj to let's dance vlastne nie je, uh, nie je rutina na let's dance. Mňa špeciálne naplňa... Um, ako keby ten, ten pocit tej eufórie také naozaj dobre urobenej šovky. Keď tam sedím a vidím, čo tam ten Miňo Kereš narobí s tými tanečníkmi, ktorí urobia ten opening, to, to otvorenie tej uh, šovky taký, že si hovorím toto je fakt Hollywood. Ako ten Pepe Majesky s, tou šemou vedia ten obsah nastaviť tak, že, že ja tam sedím a normálne sa musím občas spamätať, že halo, ty tu budeš aj niečo hovoriť, lebo ja tam som úplne taká, že wow, tu som, normálne mám zimom riavky z toho. A myslím si, že je dobré, že to nie je nič povrchné, že sa ukazuje, ako sa kvalitne dá robiť televízna show. Prináša to podľa mňa niečo veľmi pozitívne a také kultivujúce, čo v dnešnej dobe je dôležité, že cez taký nejaký masový kanál prinášame ľuďom niečo, niečo pekné a vznešené. A, takže to ja hodnotím mimoriadne vysoko a som veľmi vďačná, že toho môžem byť súčasťou. Ale rovnako si zase hovorím, že keď tam už najbližšie nebudem, tak uh, budem vďačná za tých 9 rokov, čo som tam mohla byť. Keď sedíš v tom porocovskom kresle a pozeráš sa na tvojho muža, ktorý mm -hmm. to vlastne moderuje, vnímaš ho ako tvojho muža alebo ho vnímaš ako toho pána, čo tam niečo hovorí? Vnímam ho aj ako svojho muža, ale... Tým, že to nejako neprežívam a učíme sa vôbec toto neprežívať, je to stále len televízia, ne neoperujeme novorodencov a nerobíme žiadnu takúto naozaj že záslužnú a zásadnú činnosť, tak, uh, tak si aj občas poviem, že á, toto, toto mu vyšlo, to bolo dobre, alebo á, toto nemuselo. Tak. Akože, samozrejme, ten moderátor vo mne tam nejak hodnotí, ale v zásade skôr sa susedím na to svoje a viem sa od toho odosobniť a ja ani iných nesledujem, takže no tak teraz sa, lebo, lebo sama mám so sebou čo robiť ešte. Ja som sa pred pár dňami stretol s inou známou ženou a hovoril som jej, že mám rozhovor s tebou a že mám z toho trošku stres, lebo predsa len ty si teda veľký profík a ona mi hovorí, že použila výraz, ktorý som mi veľmi páčil, že tá Adela je už tak verejne ohmataná, že jediné, čo môžete urobiť z Deno je, že a urobiť s ňou taký ten osobný, ľudský rozhovor. Tak ja dúfam, že sa nám to podarilo. Počuj, to bol jeden veľmi príjemný rozhovor a ja mám rovnako takto stres, lebo však ja som urobila už trilión rozhovorov. Vždy sa čudujem, keď ma ešte niekto zavolá, že čo sa ma ešte chce opýtať. A, a, a bolo mi tu veľmi, veľmi dobré, <laughs> naozaj. A ja to poznám, lebo ja keď sedím za tými... Teraz budem robiť rozhovor s Jankou Kiršner, hovorím si. Fú, tak teraz musíme nájsť nejaké okruhy, lebo teraz nebudem s ňou robiť Wikipédu, jak začínala a do, do, do. vieš, že nájsť si niečo, čo bude zaujímavé a vždy pochybujem, či ten rozhovor bol nejak originálny alebo nový. Počkaj, alebo to ešte to, len príde, to ty si ma k tomu nepustila. No. Teraz to mám tu poslednú vec, no. lebo ako mi to ona povedala, tak ja som si povedal, že OK, tak toto si pripravím ako poslednú otázku. Je niekde nejaká otázka, poletuje tu okolo alebo v tvojej hlave, ktorú sa nikto nikdy neopýtal a hrozne by si na ňu chcela odpovedať? Myslím si, že nie, že toto neviem takto povedať. Dať, pretože tých otázok, ktoré neboli položené, je triliarda, že či som už niekedy, ja neviem, pila letecký benzín, alebo či som si noho umývala zuby, no tých otázok je milión. A vlastne neviem, čo by som chcela, aby sa ma niekto opýtal, ono to v podstate až tými otázkami, ktoré prichádzajú, generuje nejaký pocit z toho, čo hovorím. Takže toto nie, ale, ale Vždy mám tú tendenciu s ľuďmi, ktorí so mnou robia rozhovor, ako keby zdieľať ten pocit, že aj ja toto mám. A ja si vždy sadám do toho kresla, v tom trochu inak s tým, že no, tak uh, snad to bude tu niekoho baviť. Uh, a nie v zmysle, že budeme sa plieskať po stehnách, ale že to bude niekoho zaujímať. Takže tomuto stresu rozumiem a tak dúfam aj za teba, aj za seba, že toto niekoho zaujímalo. Určite áno. Ja veľmi pekne ďakujem Adele Vinceovej. Ja ďakujem za pozvanie. A vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa opäť znova pri ďalšej epizóde relácie Ide o nás.